pripravujú rozhodca, dáva ešte posledné pokyny. Ja vám obidvoch aktérov v prvej prestávke predstavím ich úspechy, výsledky, prípadne ďalšie informácie. V modrom rohu Gábor Mank má 22 rokov. Tá jednotka je krásna. No, takže posledné pokyny rozhodcu. O chvíľu začne gongom prvé kolo, ktoré bude trvať 2 minúty a vy samozrejme nešetríte pozbudzovaním. Výška 177 je z maďarského Péču, jeho trén práve skončila. Come on.
No myslím, že obidvaja privítali ten gong. Silný potles pre nich skutočne. Neviem ako vy, ale strašne som bol rád, že nie som v tom ringu ja, pretože bola to naozaj vzájomná, perfektná nakladačka, či už kolenami, alebo aj pestiami, takže veľmi rýchlo vám predstavím Petra Šimka, na ktorého tak riadne ho povzbudzuje František Starý, je to jeho tréner, reprezentuje Hanuman Gym Bratislava. Peter Šimko má 24 rokov, hmotnosť 71 kg, výška 179. Je to majster Slovenska v thaiboxe pre rok 2007. No a okrem thaiboxu jeho veľkou záľubou je aj jeho priateľka Martinka, ktorá ho myslím tiež teraz silno pozbudzuje a ktorá takisto robí thajský box. Takže toľko o ňom, no, takže uvidíme, kde zostalo viacej síl. Takže o tom toto bude a musíme povedať, že títo dvaja bojovníci naozaj si myslím, že vydali zo seba všetko, nešetrili sa, aj keď sa miestami objímali, ale myslím, že to podarilo osloviť Miss Sympatia Miss z Miss Slovenskej republiky 2009 Michailu Štítovú z Námestova. Privítajte túto sympatickú krásnu točku od vás z Oravy. No a teraz ide k vyhláseniu výsledkov. Tento zápas vyhral v pomere 2-1 bojovník z Modrého rohu Gábor Tmant. Blahoželáme. Takže cenu odovzdáva Miss Sympatia Miška Štítová z Námestova. Ďakujeme jej. A ešte raz potlesk silný pre víťaza tohto duelu.